Zkrátka CO s velkými písmenami znamenala kedysi civilnou obranu. Civilná obrana byla záležitostí celé společnosti, od ústředních orgánů přes národné výbory, školy, společenské organizace a celé národné hospodářstvo, od největších po nejmenší podniky. Jednalo se o obranu vlasti, neskôr išla do popredia ochrana pred zbraňami hromadného ničenia. Keď som v roku 1991 začal pracovať na mestskom úrade, chodili sme ešte do skladov CO vedľa jednoty na inventarizovanie a postupné vyraďovanie prostriedkov protichemickej ochrany jednotlivca. Na mestskom úrade sme ešte niekoľko rokov aktualizovali plány ukrytia obyvateľstva a riešili spôsoby doručovania povolávacích rozkazov pri vyhlásení mobilizácie. Po novembri 1989 civilnú obranu nahradila civilná ochrana. Okrem iného sa aj do škôl dostali nové učivá. V roku 1998 bol na strednom odbornom učilišti Drevárskom v Žarnovici nakrútený krátky filmový dokument s tematikou civilnej ochrany. Tento dokument vám teraz ponúkame. Keď som vám povedal, že potriedak, tak potriedak a ku sebe. Nerozprílujte sa, sem to, že nastupujte podľa za seba. Preto sa staviate takto, aby to vedeli poštitovať, aby vládo tam nezostal operovaný, nevieme. To zatiaľ to berte ako zábavu, bude by to bolo vždy tak. Ale keď to bude vážne, budete mať určite, že to začnete štitovať medzi sebou, že či ste všetci kompletne tu. Tá disciplína toho prechodu bola fajn, je to v poriadku nejaký. Civilná ochrana je v príslušnom zákone definovaná ako ochrana zdravia, života a majetku pri živelných pohromách, haváriách a katastrofách. Do učebných osnov základných a stredných škôl sa dostali postupne nové učivá ako ochrana človeka a prírody a ochrana života a zdravia. V roku 1993 sa začali organizovať súťaže mladých záchranárov civilnej ochrany. Prípravou na takúto súťaž sa zaoberá aj náš film. 6 súťažných disciplín predstavovali písomné testy a civilná ochrana, ktorej náplňou bolo používanie ochrannej masky, improvizovaných prostriedkov individuálnej ochrany, evakuačná batožina a varovné signály. Ďalej to bol pohyb a pobyt v prírode s odhadovaním vzdialeností, s pochodom podľa azimutu, s meraním vzdialeností na mape a s určovaním svetových strán. Ostávajúcimi disciplínami boli zdravotnícka príprava, hasenie malých požiarov a streľba zo vzduchovky. Bolo možné doplniť aj ďalšie nesúťažné disciplíny a príkladom je na filmovom zázname hod granátom na cieľ. Evo, neplač! Ešte vyššie! To málo kdo býva tady jedný na svět.
Z druhé strany by se mohli jíst zvědky za ale například nemusíme hledat ani vrhat, protože se tu je vo vrstevnici. Nebudete ho... Je tak!